Volám sa Viera Vicanová a som vdova. Vdova som vinou štátu, vinou bývalých vlád, keď dali opatrenia o odkladaní operácií a tými zabili manžela. Toto nie sú opatrenia, že my musíme ľudí učičíkať, prosiť a vyzývať k zodpovednosti. Nie, my tu musíme mať pevné opatrenia a vyžadovať disciplínu. Bola to tam tá izba, tam ten balkón, tam som bola 7 dní zavretá. Právo na Slovensku za Matovičovej vlády sa robilo tak, ako to vyhovovalo pánovi Matovičovi a jeho priateľom. Nie tak, ako znie zákon. A týmto by som chcela odkázať všetkým politikom, že žiadame nápravu. Politici hovoria, že nemáme mať krvavé oči, ale jednoducho človek v takejto situácii potrebuje, nie že pomstu, nie niekoho zbiť, ani nikoho zabiť, ale jednoducho potrebujem, aby bol niekto potrestaný za toto, čo sa dialo, aby sa to už potom nikdy nedialo. Milí občania, všetci na Slovensku sme zažili to pandemické obdobie rokov 2022 za Matovičovej, Hegerovej a Mikasovej vlády a zažili sme hrôzy, segregáciu a zdravotnícky útlak, ktorý sa nás hlboko dotkol do našich srdc ako ľudí. Nás ako otcov, naše matky a naše deti. Rovnako však dnes cítime a vidíme na vlastné oči, že všetko, čo sme zažili, sa pomaličky odsúva do zabudnutia a zločiny, ktoré sa nás tak hlboko dotkli do našich duší, dnes nechce seriózne nikto vyriešiť a nechceme nájsť ľudí, ktorí sú za to zodpovední. My to tak však, milí občania, nemôžeme nechať a nenecháme, a tak dnes nahlas povedia niekoľký z nás, ako sa ich nezmyselné pandemické opatrenia hlboko dotkli do ich životov, do ich srdc, do ich celej existencie. Prvý veľký protest proti nezmyselným opatreniam Igora Matoviča sa konal 17. októbra v roku 2020 a polícia sa neštítila voči protestujúcim použiť vodné delo. O mesiac neskôr, 17. novembra, tu stáli desiatky tisíc ľudí napriek vyhlásenému núdzovému stavu. Ľudia mali opatrenie už plné zuby. V týchto miestach poskákala polícia po hlave vtedajšiemu poslancovi Národnej rady Andrejovi Medvecko. Rozbila mu hlavu, vytiahla ho mimo podujatia proti svojej vôli, len preto, že pred protestom rozostavoval aparatúru. Čo? Všetci do jedného! Je poslanec Národnej rady! Hajde, chlapi, rozum! Pustite ma! Čo vám urobil, že to je poslanec Národnej rady? Nehambíme sa! Matovičov režim sa neštítil použiť voči politickým oponentom fyzickú silu. Tieto udalosti nemôžu ostať nepotrestané. Čo vás viedlo k tomu, že ste tu prišli až z takej diaľky? Moje deti. Moje deti, aby mali, aby žili v právnom štáte, aby nebolo siahnuté na naše právo rozhodovať sa slobodne, aby sa tu dodržiavali zákony, aby sa tu pod rúškom manipulácie nevytvárali domnienky, strachy, nenávisť a nevraživosť jeden voči druhému. Štádia, kedy nevieme ako ďalej. Mnohí stratili prácu, stratili svoje zamestnania a nevedia ako žiť ďalej. A nikto neponúkol z vlády reálne, rozumné, odborné stanovisko k tomu, ako to riešiť. Toto je Gabčíkovo.
tu bolo karanténne centrum, štátna karanténa, kde som bola zavretá vtedy 7 dní proti svojej vôli v tých strašných podmienkach. Tam hore v tej izbe, tam bol môj balkón. Volám sa Jana Príhodová a som z Bratislavy. A pandémia sa ma veľmi dotkla, pretože som 3 roky spokojne žila v Južnej Koreji a z dôvodu uzavretia štátnych hraníc a nepredĺženia víz som bola donútená vrátiť sa na Slovensko. To, čo ma čakalo na Slovensku, bolo ako z hrozného sna. Ocitla som sa v štátnej karanténe proti svojej vôli, v podmienkach, ktoré si neviete ani len predstaviť. Dávali spoločne cudzích ľudí buď do jednej izby, alebo na dve rôzne izby, ale s jedným spoločným sociálnym zariadením. Takže sa potom kľudne stávalo, že po týždni, keď testovali, tak jeden vyšiel negatívne, druhý pozitívne a ten negatívny vlastne nemohol ísť domov, ale tým, že bol na izbe s tým pozitívnym, tak musel ostať ďalší týždeň na ďalšie testovanie. A takto sa stávalo nezmyselne, že ľudia zostávali v tejto karanténe v neľudských podmienkach držaní niekoľko týždňov, dokonca až 2 mesiace. Izba bola strašne špinavá, keď som tam prišla a myslela som, že je neuprataná po predošlom obyvateľovi tej izby a chcela som akože požadovať výmenu a nebolo sa komu dovolať. Sorry, ale toto je akože upratané. Upratená čistá izba, taký to je tu humáč, tuto. Bola som v obrovskom šoku, keď som napríklad vkročila do kúpeľne a videla sprchový kút, ktorý bol celý plesnivý, ale dole v tej vani bolo to plné chlpov a bol tam nejaký bielý prášok, boli tam ako keby stopy od topánok otlačené. Sorry, ale nech mi niekto nehovorí, že toto je upratená kúpeľňa. Sú tu chlpy po niekom. Sú tu šlapy od topánok, je tu, robím toto, mám prsty úplne biele, neviem od čoho. A tuto sú plesne, aj tu sú plesne, všade sú plesne. Pustím teplú vodu a teplá voda nikde. A teraz si predstavte, že nedávajú nám tu pitie a keď si pozriete túto hnusnú kúpeľňu, všetko je tu plesnivé a hnusne špinavé a do toho vám povedia, že máte piť z tejto kúpeľne vodu z vodovodu. Vyzeralo, že tú izbu nikto neupratoval. Bola som zhrozená, nemohla som si dať ani sprchu, lebo sa mi hnusilo tam vstúpiť a celú noc prvú som vôbec nedokázala zaspať z tohoto všetkého stresu a šoku, v ktorom som bola. Strava bola taká, že niektorú som vykydávala do záchoda, lebo sa to nedalo jesť. Za tú stravu som vlastne musela platiť aj za celý ten pobyt za 7 dní. Cítim, že štát by sa mal za toto celé občanom ospravedlniť a mal by ich odškodniť za to, že ich tu takto nezákonne držal. Volám sa Dana Kryžanová a som autorkou kníh Štekajúce psi za plotom a Krajina pod nadvládou bohov. A toto je môj príbeh. Narodila som sa na Slovensku, ale už dlhšiu dobu žijem za hranicami Slovenska vo Viedni. 12. apríla 2020 na Veľkú noc mi zomrel otec. Zomrel v najhoršom období, v akom mi vôbec člen rodiny mohol odísť. Pár týždňov predtým bola vyhlásená pandémia a boli uzavreté hranice. Mnohí Slováci sa snažia dostať domov. Tí majú zostať v karanténe. Každý, kto prichádza zo zahraničia, ide do povinnej karantény. V tú chvíľu, keď som sa dozvedela túto správu, som naozaj nevedela, čo mám robiť. Strašne, ale strašne som chcela ísť domov, ale nevedela som ako. Snažila som sa získať od ministerstva vnútra a ministerstva zdravotníctva výnimku, ktorá mi síce bola potvrdená, ale na 24 hodín. Viete si predstaviť ísť domov na 24 hodín k rodine, kde vám zomrel otec? Nemožné. Keby som aj prišla na tých 24 hodín domov rozlúčiť sa s otcinom, tak mňa odlúčia od mami, mámu odlúčia od sestry a všetci traja budeme musieť byť v inej miestnosti alebo, nedaj Bože, v inej karanténe. Nebolo to možné.
Moja mama ma v tom období prosila, aby som cez tie hranice neprechádzala. Každý jeden deň som bola rozhodnutá ísť za svojim otcom, ísť za svojou mamou. Môj otec nemohol byť ani pochovaný. Stalo sa to na Veľkú noc, kedy, ak si všetci dobre pamätáte, boli tie najhoršie a najbrutálnejšie opatrenia, keď Igor Matovič zakázal pohreby. Takže moja mama si po otca musela po 3 dňoch ísť na pohrebnú správu a v urne na bicykli si ho odviezla domov. Zostala som s tým za hranicami úplne sama, bez rodiny a priateľov. A oni mi nedali výnimku bez absolvovania štátnej karantény. Čo to boli za ľudia? Vzali nám základné ľudské práva a obmedzili slobodu. A mne vzali navždy čas zo mňa. Vždy som bola hrdá Slovenka, až vlastenec. Ale táto vláda aj s mnohými krajanmi, ktorí podľa vlády ukázali na slovenských občanov za hranicami prstom, mi zlomila srdce a nepotrebovali ani poznať naše príbehy. Ambulantní lekári menia spôsob ordinovania. Ľudia, ktorí zvažujú návštevu ambulancie, majú najprv svojmu lekárovi zatelefonovať. Ten po konzultácii zváži ich stav. Zdravotníci zákroky zredukovali len na urgentné, život ohrozujúce prípady. Dôležitý bude podľa odborníkov ďalší vývoj nákazy koronavírusom. Volám sa Viera Vicanová a som vdova. Vdova som vinou štátu, vinou bývalých vlád, keď dali opatrenia a odkladanie operácií a tými zabili manžela. V roku 2020 sme schytali to najhoršie obdobie. Manžel stal chorý akurát v januári a kým sa zistilo, akú chorobu má a akú operáciu potrebuje, tak bol apríl, 15. apríla a to bolo najväčšia hysteria covidu, aká existovala. Tým pádom mu lekári ordinovali na telefón, nevedeli nikto nič povedať, každý sa zo všetkého vyzúval. Prvé, čo bolo, že momky, už nevedela ničoho viacej, boli či žalúdok, alebo nos vyšpáraný. A jednoducho, že ste mali rakovinu, to bolo úplne jedno každému. Jednoducho COVID bol, keď ste nemali COVID a nemohli na vás zarobiť, tak nič. Nech ste skapínali, nech vám bolo akokoľvek zle. Prvé bolo ísť do momky pred urgentom. Videla som tam kopu ľudí, ktorí sa doslova by sa plazili. Museli sa ísť vyšpárať nos. Až potom mohli ísť sa dať ošetriť, ináč ich nikto neošetril. Operovali ho, vyoperovali mu žalúdok v roku 2020 a v auguste 2021 mu zistili, teda nezistili, ale mali zistiť, že mu prirástli vnútornosti jazve po operácii žalúdka. Privrzol mu to žlčník, či niečo také. A on mal strašné bolesti. A to sme chodili od začiatku augusta až do polovičky septembra. Sme chodili po lekároch, až kým ho operovali úplne v urgentnom stave. Sanitky nechodili. Taxíky nám zakázali, sused invalidný nás vozil, lebo už sa nedalo ináč z okresu do okresu. Keď prišli so sanitkou, mu sa dusil a mal kyslík v nose a musel si aj on dať náhubok. Trápenie človeka už aj tak chorého na rakovinu. Môžu byť odkladané operácie, ale nemôžu, možno nejaké plastiky, prst alebo niečo také. Nejaká operácia není odložiteľná. A možno by toľko odkladali operáciu z každého urgentu, z niekoľkých urgentov. Vždy mi ho dali domov napichaného a o chvíľku zase išiel naspäť. To bola strata 1 mesiac. Ďalšie mesiace boli strata, že plúcneho lekára nebolo možné nájsť, ktorý nás zoberie skôr ako o 2 mesiace. Onkológovia vám nedajú radu, nikto sa nestará. Oni majú na vás nejaký čas, nepovedia vám nič navyše. Čo sa neopýtate, nepovedia. Tak sme stratili prakticky 4 mesiace tým čakaním na lekára, čakaním na operáciu, čakaním na hospitalizáciu. Lenže zatiaľ sa mu rozbehli do plúc, do pohrudnice sa mu rozbehli metastázy a presne o rok zomrel. Môj manžel mal 58 rokov, takže ešte mohol žiť. Mnohé podniky a živnostníci nemajú v posledných dňoch žiadne tržby. Zároveň im chýba finančná rezerva, čo im komplikuje platenie účtov za nájom, platby dodávateľom či vyplácanie zamestnancov. Za včerajšok máme 101 pozitívnych testov, ľudia. Prosím vás,
prestaňme blúzniť o otváraní obchodov. Súčasná situácia môže malých živnostníkov úplne zrujnovať alebo spôsobiť hromadné prepúšťania. Moje meno je Miro Heredoš a budem hovoriť nielen za seba, ale aj za tisíce poškodených občanov. V lete vznikla sieť firiem združených v iniciatíve Voľná zóna. Milí občania, v roku 2021 som založil občiansku iniciatívu Voľná zóna, ktorá celoslovensky odporovala nezmyselným a nezákonným segregačným nariadeniam Matovičovej a Hegerovej vlády. A celoslovensky sme zjednotili neuveriteľných 600 hotelov, reštaurácií či obchodov, ktoré odmietli segregovať občanov na dve kategórie a odmietli od nich pýtať modré papieriky alebo nazeranie do zdravotnej dokumentácie. Chcem vám povedať jednu vec. Naša iniciatíva zaujala dokonca aj vládu a našu políciu. A tu, na tomto úrade vlády, milí občania, sa robila aktualizovaná mapa zelených podnikov či obchodov vo voľnej zóne, ktoré následne s televíziami a redaktormi chodili Mikasovi hygienici za účasti polície verejne linčovať. Vaša legislatíva stojí za veľkého o***o. Na základe uvedených aktivít, kedy nás riešil až úrad vlády, som sa jednoznačne ako otec rodiny dokonca bál si večer lahnúť do postele, či mi za tieto aktivity v čase núdzového režimu nepríde v noci zaklopať na dvere NAKA. A ako Matovičové a Hegerové opatrenia zasiahli našich občanov? Milí občania, 8000 SROčiek, 11000 živnostníkov, 21000 reštaurácií a 260000 zamestnancov. My všetci sme boli nehorázne poškodení Matovičovými a Hegerovými nezákonnými vyhláškami v segmente cestovného ruchu. Ktokoľvek, kto vyjadril kritický hlas počas pandémie, bol nejakým spôsobom postihnutý. Stalo sa to aj mne. Bola som na tabuli hanby polície Slovenskej republiky, ktorá si samovoľne označovala ľudí za dezinformátorov, podvodníkov či hoaxerov. Keď som sa snažila odprezentovať zdravý životný štýl počas pandémie, bola som vystavená na stránke Polícia, hoaxy a podvody progresívnym fanatikom Dávidom Púchovským. Jesť vyvážené. Nezdravá strava prispieva k výskytu obezity a cukrovky, čo zvyšuje riziko úmrtnosti na COVID-19. Nenechať sa vystrašiť. Dlhodobý chronický stres ničí imunitný systém. Zaočkujte sa športom, čerstvým vzduchom, zdravým jedlom a psychickou pohodou. Voľná ruka pri rozhodovaní o svojom zdraví je skutočnou slobodou. Ministerstvo zdravotníctva za takéto reklamy nikdy nič nezaplatí, aj keď by malo. Nerobila som nič zlé či nelegálne a preto si polícia vybrala, že ma vystaví aspoň šikane a zahambeniu, aby eliminovala nepohodlné názory. A stalo sa to mnohým z nás. Našim najefektívnejším komunikačným nástrojom boli práve sociálne siete, na ktorých sme sa mohli podeliť s informáciami, ktoré sa ku nám inak nemali ako dostať. Veď sme sa predsa nemali osobne stretávať. Ako náhle však niekto zaznamenal so svojím príspevkom väčší úspech a zdieľalo ho viac ľudí, prišiel trest. Za video, v ktorom som kritizovala vyjadrenia prezidentky Čaputovej o tom, ako nerozumie vlastnému národu, na mňa podal trestné oznámenie jej hovorca Martin Strižinec. Vážení občania, prehrávame. Prehrávame boj s touto vládou. Sme najhorší na svete. V tom, akých politikov si vo voľbách volíme. Ja dúfam, že si zachováme zdravý rozum a nebudeme sa udávať. Lebo všetci sme ľudia a musíme držať spolu. Mám pocit, že žijem v krajine, ktorá je skvelá a má na to, aby sa nerozdeľovala. Ďakujem veľmi pekne. Do počutia. Ďakujem. Dovidenia. Prišla za mnou domov polícia a zobrala ma od dieťaťa na policajnú stanicu vypovedať. Takéto situácie boli veľmi nepríjemnou formou zastrašovania. Ale ako vtedy, ani teraz nehodlám byť ticho. Volám sa Milena Rajňáková-Tekelová a ja aj moja rodina sme obeťou zneužitia moci Matovičovej vlády. Môj príbeh, dnes už je to len príbeh, chvála Bohu, začal v období začiatku roka 2021, kedy sme s celou mojou rodinou prežili COVID, ktorý jej priebeh bol veľmi ťažký. Dokonca sa stalo až do takej miery ťažký,
že sa manžel dostal do nemocnici na kyslík, kde hrozilo 65% pravdepodobnosť jeho úmrtia. Tento COVID sme prežili len vďaka tomu, že mám klientku, kamarátku, ktorá nám v poslednej chvíli priniesla liek, ktorý som ja v tom období zaznávala, lebo v médiách bolo šírené, že je to nepotvrdená liečba a lekári to nedoporučujú, teda v mainstreamových médiách. Práve tento liek mne v poslednom momente, kedy som už mala pocit, tak silný pocit strachu z úmrtia, pomohol, ale nechcem robiť prezentáciu ivermektinu. Ide o to, že vďaka tomu som ten liek odniesla manželovi do nemocnice a on do 24 hodín ho dali dole z kyslíka a do 48 hodín bol doma. Zatiaľ pre ľudí ľudská forma nebola len antivirotikum, respektíve antiparazitikum pre zvieratá. Tak som všetek tento liek skúpila a rozdala som ho ľuďom zadarmo, podotýkam zadarmo. Ale to bolo až potom, keď som na sociálnych sieťach uverejnila, ako sme prežili. Zároveň som na sociálnych sieťach začala zdieľať, lebo ohlas na môj článok bol neuveriteľný. Ľudia ma začali oslovovať, že ako som sa k tomu lieku dostala, že všade sa o tom hovorí, nikto to nevie dostať, sa k tomu dostať. A neskôr už bola situácia taká, že zrazu na sociálnych sieťach každý predával ivermektín, čo bolo neuveriteľné. Všade, kde ste otvorili sociálne siete, tak bol ivermektín. Mňa ale oslovovali, akým štýlom sme toto dokázali prežiť v takom zdravotnom stave, ako sme boli. Ja som hľadala spôsob, ako tým ľuďom môžem pomôcť a tým pádom k tomu ivermektinu ja som ho rozdala ľuďom vyslovene z vďačnosti za to, že môj muž prežil a že rovnako aj moje deti aj sme všetci dokázali prežiť. V krátkom čase bol na Slovensku ministrom krajčím povolená registrácia lieku ivermektín, ale oni urobili to, že tento liek neposkytli, poskytli len do niektorých lekární a všetko ostatné išlo ako nedostatkový tovar na čiernu sieť cez známych lekárnikov. Takýmto štýlom aj mňa oslovil tiež môj známy lekárnik, že mi môže sprostredkovať, aby tí ľudia si mohli kúpiť cez lekárne, ale klasický ivermektín humánny. A tým pádom som ja sprostredkovala, že stránku zásoby liekov SK, kde boli presne uvedené všetky lekárne, kde bol dostupný, poťažmo lekárne, ktoré sa vedeli dostať k tomuto liečivu. V tomto období bolo jeden úžasný citát, že ten, kto udá, nie je udavač, ale ten, kto udá, je zodpovedný. Ja som tomuto skutočne neverila, až kým 2. decembra 2021 mi na pobočku nenabehlo ozbrojené komando. Začalo to okolo 3. popoludní. Krajskí kriminalisti v spolupráci s príslušníkmi policajného pohotovostného útvaru zasahovali naraz na dvoch miestach. V obci nedaleko Humenného urobili domovú prehliadku, no prezreli aj jednu z kancelárií na Mierovej ulici priamo v meste. Že som okamžite zadržaná, bez vysvetlenia, že som obmedzená na slobode, bez akéhokoľvek varovania, bez akéhokoľvek predtým vysvetlenia. Zadržali muža a jednu ženu. Podľa našich informácií z prostredia vyšetrovania ide o manželov. Obvineným policajti obmedzili osobnú slobodu a skončili za mrežami policajnej cely. Zároveň so mnou toto isté musel prekonať môj manžel, ktorý rovnako bol obvinený len z pozície toho, že je môj manžel. Samozrejme, ja som okamžite volala babke. Vtedy mi ona povedala, že k nám do domu nabehlo 30 chlapov so samopalmi a prišli s nimi aj sociálne pracovníčky s tým, že moje deti okamžite berú do detského domova, lebo my sme zadržaní. Moja dcéra, keď som prišla domov, vtedy mala 7 rokov, sa mi hodila okolo pása a plakala, že mamka. Že mamka, bude to všetko dobré.
Moja svokra mi povedala, že niekto zrazu búchal na dvere, otvorila dvere a vedľa jej tváre samopaly. A moje tri malé deti. Že mi prehádzali celý dom a na to ich môj ležiaci otec zastavil, že čo to robia, keď majitelia domu nie sú doma. Až na to títo ľudia prestali chodiť po celom dome a čakali, kým prídem. Moment z domu som prežila potom následne v celé predbežného zadržania tzv. CPZ-ke za tých 94 hodín, ktoré sme tam boli. Som si predstavovala, čo museli prežívať tie deti, keď prišli tí cudzí ľudia do nášho domu so samopalmi a s krikom. Som si uvedomila, že i napriek tomu, že reálne nemusíte urobiť nič, čím porušujete zákon, len máte známych. A takisto, ako si zavoláte svojmu známemu lekárovi, že počúvaj ma, zober ma prednostne, alebo mám takýto problém, potrebujem zohnať lieky, nie sú v lekárniach, tak vám ich pomôžu zohnať. Tak prídete na to, že v priebehu momentu, len za to, že sa niekomu znepáčite, tak vám zničia kompletne život. Zničia život celej rodine. Za tých 2,5 roka vypočúvali mojich klientov, mojich známych a každý im čo k tomu povedal? No nič. Pomohla nám získať liek z lekárne, lebo my sme ho vo svojom meste nevedeli zohnať. Nikoho som nepoškodila a nikto z vypočúvaných ľudí, a tie spisy som si čítala, nepovedal, že by som ho bola poškodila. Alebo že by som mu bola obchodovala s niekým. A zo mňa spravili obchodníka, že obchoduje s liekom, ktorý je neregistrovaný. Prepačte, a v lekárniach sa predávajú neregistrované lieky? To odkedy? Je odtedy 2,5 roka. Ja všetko na svete dokážem odpustiť. Dokážem odpustiť to, že som dostala okamžitú výpoveď ako riaditeľka finančnej inštitúcie. Ale to, čo ma mrzí a to, čo v živote nezabudnem, ako sa zachovali OČTK voči mojim deťom. Právo na Slovensku za Matovičovej vlády sa robilo tak, ako to vyhovovalo pánovi Matovičovi a jeho priateľom. Nie tak, ako znie zákon. Ale to, že za to zaplatilo množstvo rodín a moja rodina v nesmiernom meradle, nikdy v živote na to moje deti nezabudnú. Dodnes má moja dcéra traumu. A keď počuje sirény policajné, tak sa roztrasie, že sa bojí, že mamku a ocka opäť uväznia. A za čo? Za čo vlastne? V tomto štáte? Podľa toho, aká je vláda, za čokoľvek. Cítim sa taká ponížená za to, ako ma tu štát zavrel, ako som tu musela 7 dní byť uväznená v týchto podmienkach. Takže tá vláda bývala nám strašne ublíži. Konkrétne mne a že veľmi. Žiadame za to, čo ste nám urobili, odškodné, aspoň vo forme ospravedlnenia. Milí občania, videli ste na vlastné oči a počuli na vlastné uši, čo sa v rokoch 2022 dialo. A že Matovičové, Hegerové a Mikasové nezákonné opatrenia viedli dokonca až ku tomu, že zomierali naši najbližší, naši rodičia, naši otcovia, naše matky, naše manželky a manželia. Nemôžeme dopustiť, aby sa kedykoľvek podobná situácia zopakovala. A týmto dokumentom vyzývame vládu Slovenskej republiky, aby jednoznačne konala a aby učinila spravodlivosti zadosť.